Hľadáte veľký rodinný dom pre vašu veľkú rodinu, firmu alebo ubytovňu? Tak, mám pre vás jeden, ktorý sa nachádza v Zlatých Moravciach. Dvojpodlažný, 6-izbový rodinný dom s veľkým potenciálom. Poďme sa na ňu pozrieť. Nachádzame sa na Pribinovej ulici v Zlatých Moravciach. A tá najväčšia výhoda lokality? Do absolútneho centra mesta to máme autom presne 3 minúty. Máte tu dokonalý kľud, školy, obchody a kaviarne sú doslova na dosah ruky. Poďme k samostatnému domu. Pôvodná stavba z roku 1955 s 3 izbami bola v roku 1980 veľkorysovo rozšírená o masívnu prístavbu. Vďaka tomu tu dnes máme k dispozícii ďalšie 3 plnohodnotné izby, priestrannú kuchyňu, terasu a sociálne zariadenia. Dom je napojený na kompletné inžinierské siete, elektrika, plyn, kanalizácia, obecná voda a dokonca je tu aj studňa. A pre vaše autá je tu pripravená veľká garáž, do ktorej ponúknete zaparkovať. To všetko leží na nádhernom, slnečnom a úplne rovinatom pozemku s výmerou úžasných 934 m². Priestor pre bazén, altánok aj detské ihrisko, kde sa vaša rodina nikdy nebude tlačiť. Rodinné sídla s takýmto pozemkom len 3 minúty od centra sú na trhu obrovskou zácnosťou. Napíšte do komentára pod video slovo Zlaté Moravce a ja vám obratom do správy pošlem kompletné informácie a ceny.